Nie si v tom sama. Nie si sama, ktorá sa cítiš nevidená svojim mužom. Nie si sama, ktorá sa cítiš nepochopená svojim okolím. A naozaj nie si sama, ktorá sa cítiš neocenená svojimi deťmi. Ver mi, že každá z nás to viac či menej zažíva alebo zažívala vo svojom živote. Nevieš o tom len preto, lebo o tom nehovoríme, pretože to dusíme v sebe a snažíme sa na verejnosti ukazovať takú tú krajšiu a lepšiu časť svojho života. A to nám bráni v tom, aby sme boli autentické. Bojíme sa toho, že budeme hodnotené, posudzované a opäť odmietané. Poďme to zmeniť, poďme sa o tom rozprávať. Poďme dať najavo, kto naozaj sme, čo naozaj cítime a čo naozaj potrebujeme, pretože toto je cesta k duševnému zdraviu. Ak cítiš volanie byť sama sebou, ak cítiš, že potrebuješ niekoho, s kým sa môžeš naozaj porozprávať a byť sama sebou, príď na pobyt na Staré hory 23. až 25. mája. Tam zažiješ, aké to je, keď je žena žene podporou a oporou. Keď nie si súdená, nie si hodnotená a budeš naozaj cítiť, že v tom nie si sama. Ak máš záujem o takýto víkendový pobyt, o zažitie takého toho podporného kruhu, tak mi napíš do komentára a ja ti pošlem viacej informácií. Teším sa na teba. Ahoj!